Miro, před Plzní je poslední zápas základní části Tipsport Extraligy. Jak do něho vstoupit, jak v něm hrát, aby bylo úspěšně za vámi? No jednoznačne lepšie ako posledné zápasy, tie nám moc nevyšli. Musíme sa na to viac sústrediť, hlavne na tú obranu, lebo zbytočné góly dostávame celú sezónu a nepomáha nám to. Mário Bližňák se nechal po zápase ve Zlíně slyšet, že s takovýmhle přístupem byste ve čtvrtfinále rychle prohráli. Je dobře, že ta facka přišla takhle ještě na konci základní části? Áno, si myslím, že to je dobré, lebo myslím si, že si vstúpime do svedomia všetci a do toho play-off to musíme doladiť. A verím, že to aj doladíme a v štvrtfinále uvidíme, koho dostaneme. Ešte tam myslím, že sú traja možní súperi, takže uvidíme po zápase s Chomutovom, koho dostaneme a doladíme to. Z Moravy jste si kromě toho jediného bodu přivezli alespoň jistotu čtvrtfinále. Je to jakási takási úleva aspoň? Ťažko povedať, no. Po tých výkonoch, čo sme tam predviedli, tak ťažko nejaká tá úľava príde. Takže samozrejme sme radi, že sme si to zabezpečili, ale rozhodujúci bude posledný zápas základnej časti a potom playoff. Pojďme se podívat na Chomutov jako na vašeho nejbližšího soupeře. Jaký je to tým, jak hraje a jak na ně vyzrát? Tak s Chomutovom sme dvakrát prehrali u nich doma, myslím. Raz sme vyhrali tu a neviem, je to v tejto českej lige sú veľmi vyrovnaní súperi a Chomutov obzvlášť, lebo majú kvalitné mužstvo, dobrých hráčov a možno som aj trošku prekvapený, že nie sú vyššie. Ty si proti Chomutovu letos už dal 2 branky, přidáš v pátek 3. Dúfajme, že áno. Uvidíme. Možno sa pošťastí. Tak hodně štěstí. Díky moc.